stredu sa návštevníci Piešťanského informačného centra vydali na sever od Santiaga. Tento zážitok im sprostredkoval mladý nadaný filmár Miroslav Béreš, ktorý o svojej ceste do Južnej Ameriky nakrútil dokument. Dnes budem prezentovať môj pripravovaný dokumentárny film o Čile, ktorý som natáčal pred rokom a editujem ho už teda vyše roka s cieľom dokončiť ho na jeseň a predstaviť ho teda na nejakých festivaloch cestovateľských a teda budem hovoriť nielen o tomto filme, ale najmä o zážitkoch. Do neznámej krajiny Miro vycestoval spolu so svojou sestrou a snúbenicou a o zážitky naozaj nemali núdzu. Najväčší zážitok sme ale si bolo tým, že tam bola tá jazyková bariéra, vlastne oni tam rozprávajú po španielsky, vôbec nevedia po anglicky, alebo veľmi málo a častokrát sme sa museli nejako dohodnúť a často sme používali aj Google Translator na to, aby sme sa dohodli s nimi. Keď chcete ísť do Čile, pripravte sa na množstvo veselých zážitkov ohľadom nedorozumení a taktiež na prekrásne miesta, ktoré sa dajú nájsť iba v Južnej Amerike. Okrem jazykovej bariéry museli cestovatelia prekonávať aj extrémne podmienky, pri ktorých zažili poriadny adrenalín. Na takej 1500-kilometrovej ceste nás okolo 1 hodiny ráno chytila pušná búrka, takže šoférovať v pušnej búrke bolo veľmi inšpiratívne a nechcem to zažiť viac v mojom živote. Keď sme chceli ísť do Národného parku, ktorý sa nachádza nejakých 4000 metrov nad morom a museli sme prejsť cez hory, keďže sme mali také lacné autíčko, tak sme cez ho neprešli, pretože nás zastavil sneh, takže sme museli asi okolo tých 5000 metrov nad morom stanovať, tak to bol najväčší adrenalín pre nás. Z prezentácie sa návštevníci dozvedeli množstvo informácií o Čile, o krásach jeho prírody, ale aj o ľuďoch, ktorých naša skupina cestovateľov stretla. Perfektne, musím povedať, že aj hlavní protagonisti sa určite zabavili, tak ako aj my a dozvedeli sme sa veľa nových vecí a určite sa tešíme na dokument. Dnešná prezentácia bola zaujímavá a určite si kúpim DVDčko, keď bude. Mladý dokumentarista už teraz premýšľa nad miestami, ktoré by chcel vidieť a opäť by sme ich nezaradili medzi destinácie, ktoré Slováci navštevujú bežne. Čo sa týka cestovania, tak samozrejme nejaké tie ciele mám ako Antarktída a Arktída, lebo mňa už viacej inšpiruje zima ako leto a preto by som smeroval moje kroky tam, ale už čo sa týka nejakých filmových cieľov, tak nechám, čo mi život prinesie a kam sa bude môj život uberať. Pre televíziu Karpaty Zuzana Muchová.